Čaute, moje meno je Hugo a my sa práve nachádzame na mieste, kde sa práve nahráva nový album Kontrafaktu. Chalani, ďakujem, že ste prijali rozhovor a som rád, že som tu, že tu môžem s vami byť. Na začiatku by som chcel ešte povedať, že tento rozhovor vám prihaša do Streets a my ideme na to. Takže mojou prvou otázkou je, že potom ako ste obidve vydali solové albumy, čo bolo takým impulzom na to, že ste sa zase všetci teda stretli a povedali ste si, že je teda nový Kontrafakt? Tak pre mňa, že zvuk sa zase niekam posunul a my striedame projekty samostatné s kolektívnymi, aby sme to spestrovali. Aj nás to tak baví viac, vie, že sa stretneme vždy spolu a zase sa vidíme, sme radi, potom zase sme radi, že sa chvíľu... No ja som není rád nikdy, keď sa nevidíme, ale vieš, tak to proste funguje, taký prirodzený. Dobre, už máme nastavený rokmi kolobeh. Tak, si povedal, Braško. Keď sa takto vrátite všetci teda do štúdia, tak je tam stále tá rovnaká energia, aká tam bola na úplnom začiatku, alebo za každým je tam niečo nové? Že za každým v podstate vyzerá ten proces inak a celé to vyzerá inak. Podľa mňa, čím si starší, tak si lepší, keď sa tomu veruješ. No, a to si, užíval si ten pocit, že jak to ide úplne. No, ale stále sme rovnakí v tom, že si nakladáme extrémne. Extrémne nakladáme. Podľa mňa sa to skracuje, lebo vieš, kde sa zbytočne zajebávaš. Vieš, kedysi sme sa snažili o niečo dokonalé a strávili sme možno jeden deň tým a dneska ty kokos vieme vlastne, jak má dokonalá vec vyzerať, takže sa nezajebávaš zbytočne s nepodstatnými pičovinami, lebo vieme, v čom spočíva to, aby bola perfektne urobená skladba, vieš. Toto si myslím. Koľko nahrávame album? No tak akože reálne hodín, pozri, my to nechávame vždy, máme pripravené vždy všetko, ale čím je... Nové je to v tom, že ja nechávam tie veci až na úplne poslednú chvíľu, najradšej, lebo v prvom rade v tom, že teraz sa strašne rýchlo mení sa aj sound a chcem byť čo najaktuálnejší. Niektoré veci na precedence som nahrával v deň odovzdania masteru ešte, vieš, dve. A aj toto tak tlačím, ale nikto tu není od toho, aby ti povedal, že stačí, vieš, to je na tom trošku na prd. Ale takže že si to musíš určiť sám, lebo jednotlivú skladbu môžeš pimpovať do nekonečna, vieš. Není nikto, kto by ti povedal, že už nie, že už. Takže toto sa možno... Je také novšie, že to nechávame na poslednú chvíľu, čiže máme všetko pripravené už pol roka, ale už sme nervózni, už ak prichádza deadline, ale stále ešte to nenahrávame pre istotu, aj aby sa to nedostalo von, lebo teraz je dosť aj taká doba, že leaky. Požieračov identít, áno, a leaky, a presne, a, no a preto sa snažíme to akože držať tak. Pod pokličkou. Do nejakého bodu vás aj možno stres nejak hecuje alebo motivuje, keď mňa to nechávate na tak akože... Mňa totálne. Paťo podľa mňa je taký kľudnejší, on je... A neviem, či to mám nazvať stres. Za čo by sme mohli mať stres, vieš? On myslí asi ten taký tlak. A to hej, je, že mám rád. Už ako keby, že tým, že to nechávate akože ku koncu, tak možno vždycky, keď napríklad už ste všetci teraz spolu, tak možno niečo zrazu nebude fungovať, alebo niečo také, že nebojte sa toho, že niečo stres také... by mal byť vtedy, keď sa púšťaš do niečoho. Kde nejsi doma, si myslím. Tedy je stres. Keď niečo kokos vieš, tak asi si istý tým, čo robíš, tak by si nemal mať stres. To je... Áno. Ne? Človek má stres, keď si dal nejakú latku, niečo. My máme stres, ani som, Paťo je veľmi vyčilovaný. Čo sa mi na ňom ľúbi. On vie, určite má pravdu, že to bude v pohode, ale ja som hotový trošku z toho, že keď si predstavím, že už len 2 týždne a ešte nemám nejaký fit, vieš, dodaný, ale aj Anís je z toho hotový, ale Paťo udržuje, on ví, že to bude v pohode, triezvý názor. Oveľa viac v poslednej dobe prevláda v rape ako keby melodizácia a aj ten obsah je taký trošku osobnejší. Možno sa venuje viacej nejakým mentálnym, ako keby aj muži zrazu prestávajú byť, ako keby sa hanbiť za to, že majú nejaké pocity a začína to tam ako keby naplno presahovať. Za nejakým spôsobom tento trend vás ovplyvňuje, alebo zasiahol do toho, keď ste písali nový album? Určite zasiahol aj... Váško, ja som spieval už... Áno, v podstate. Áno, to je pravda. Paťo spieval už na Bangorovi. Ja som ten V.E. gangster. Keď som na Fenomenovi, keď som zajebal, že úplne spieval, ma odsúdili. Áno, v pohode. To je jedna vec, ten spev, ale to sa mi ľúbilo skôr s tým osobným, že chalani...
dneska môžu vyjadrovať svoje emócie. Už sme si to všimli, keď prišiel Emo Style, už tento akože naznačoval. Keď to nebolo? Podľa mňa je to vieš čím, že fyzická sila začína byť na jednej strane čím ďalej tým menej znamenať. Uh-huh. Vieš, tým, že proste aj tým, že emancipácia, vieš, sa rozvíja a vieš, presne toto ide jedna ruka v ruke, že stále tá fyzická sila má menší a menší význam možno, ale to tiež je možno pritiahnuté za vlasy, lebo vidíš tu aj vzrast bojových športov na druhej strane. Takže je to relatívne, ale áno, určite chalani môžu viac prejavovať svoje emócie ruka v ruke s tým, ako baby môžu znova tie mužské funkcie vykonávať. Podľa mňa to urobili sociálne siete, Braško. Áno, určite. Lebo tam sa všetko komentovalo, až kým to nevyhrotili, že keď dáš niečo von, to musí byť chutné, áno. Ľudské. Deš, presne. A nič negatívne. Presne, takže musí to byť, lebo ja som raz dal koment, že ty brďo, že v Amerike majú silikóny už aj figuríny. A hneď som tam mal napísané, že no a čo? Niekto mi napísal, asi nejaký chalan, čo má babu zo silikónmi, vieš, že čo je na tom, vieš, a mal pravdu, vieš, zbytočne som bol akože taký, a to ma poučilo, určite aj ty si schytal nejaký taký koment na niečo, čo si vôbec ani nečakal, že môžu v tom nahodiť. Doba lajkov, chutnosti, úplne. Vieš, čím viacej úplne. Si kokos, ale vybuznelý, študovaný nejaký... Aj v Amerike, teraz... Správňák, tak máš veľa lajkov. V Amerike teraz frčia také ti dokonalé, presne aj formálne, aj vyjadrovaním sa vyjadrenia. Proste to no, normálne frčia. Ale Bráško, prišlo to aj tým, že presne začal sa vyjadrovať. Tento telefónik sa mi akože páči a dali som... Myslím, že toto. A dneska som bol s mamou na večeri a sme sa bavili a je to proste strašne ľudské. Týmto sa to podľa mňa vyhrotilo. Mm-hmm. A prenieslo sa to do repu. Čiže to znamená, že generácia, ktorá vyrastala v tejto dobe sociálnych sietí, tak pre nich je to úplne prirodzené sa tak správať. Mm-hmm. Jak sa správajú youtuberi a všetci títo. Áno, presne. Minule som hovoril nejakému reperovi mladému, že podľa mňa, že oni ani nevyliezli na strom. Už, vieš, ich generácia, uh-huh. Že už možno aj nevylízla na strom. A to je jedno, ale... Bráško, podľa otázka mňa, výchovy. Babám sa, áno, to je pravda, že babám sa podľa mňa stále, že nelúbi, keď chlap je moc precitlivý. Uh-huh. Si myslím. A možno, že tým novým už je to jedno, ale ja si stále myslím, že to chlapské, že netreba počkaj, to prejaviť. Počkaj, je rozdiel precitlivý a precitlivý. Áno. V Amerike... Dajme tomu černoši, ktorí sú extrémne chlapskí, mm-hmm. Sú vo vzťahu o čo? To je emócia. Mm-hmm. Nepotlačia emócii. Skôr je, keď hráš nejakú... Že sa zacharakterizuješ jak nejaký oný. Mm-hmm. Vieš, taký, že máš viacej estrogenu. Možno Drake je takým príkladom, kde sa spája ako keby tá ale on to robí pre baby, vieš? On to robí pre baby. To je asi pravda, vždy to robil pre baby od tých prvých singlov. Takže vieš, nemôžeš od neho čakať. On to má takto nastavené, ne? Áno, má, ale keď ho naštvú, tak povie, I'm a big old g. Vieš, že som môj starý stokár stále. Vždy keď kontrafakt iba ohlási, alebo len je vidno nejaká fotka, že ste všetci traja v štúdiu, tak internet strašne zhorí a fanúšikovia sú strašne zvedaví. Keď ste ohlasili album a vlastne už hneď tam bol aj dátum, čo je také presne zvláštne, lebo teraz je taká moda, že ľudia iba, že album soon, lebo nikdy nevedia, kedy ho dokončia, ale vy ste hneď dali ten dátum, hneď išla vlastne nejaká vizualita toho celého a podobne, že nepociťujete hrozný tlak tých očakávaní verejnosti? Ja áno, on nie, on to nastavuje z týchto vecí, Paťo je v tomto v pohode, on vie dodržať termín, vie byť zodpovedný tým, že má... Hovorím zase triezva. Ale tlak termínu iba myslíš? Nie, ja myslím skôr tlak toho tých očakávaní. Že vlastne celé, ako keby celé Slovensko čaká na to, aký bude nový kontrafakt. No to musí chcieť strašne veľkú psychiku pevnú na to, aby to človek ustal. Čo mám, do 70-ky, keď budem sa venovať hudbe, takže... Ole, že čo teraz dáš? Však žijeme hudbou, ideme robiť ďalší album. Áno, vieš. To je skvále, máte takýto postoj k tomu. Ja mám z toho stres. Ja to tak mám, že ja som si, vieš, v solovej kariére dokázal. Aj všetko, za mňa aj v kontrafakte. Uh-huh. A... Hej, ja neviem, kedy hovorím, že kedy si si úplne si vychytával, on obvolával reperov, vieš, celú scénu úplne. A teraz je taký, že kokos, ozaj, čo mám, že sa, vieš, pretekať, keď už všetko vlastne toto dal, že už mu to príde. No, a raz povedal
Jay-Z mu, jeho manažer Damon Dash, uh-huh. keď Jay-Z tiež prichádzal do takejto, že vyzretý čávo už bol a už mal aj status, už bol akože král, tak stále sa snažil technizovať, úplne repovať a povedal mu DMD, že kašli na to skibidi-wibidi, že ty už toto nerob, že ty už proste iba chilluj. Ale áno, ale kontrafakt, nechcem súťažiť už s kým, proste kontrafakt je kult, brácho. To ja si to úplne uvedomujem, ja som naše prvé CDčko mal v ruke, keď som... Predtým to bolo, že dokazovanie, takže... že áno, sme tu, že už to zapamätáte, že takto to je. Podľa mňa albumom Navždy sa to úplne spečatilo. A ja som iba rád, že sa mi dobre repuje. A pociťuješ takú väčšiu voľnosť s tým, že vlastne neriešiš vôbec tieto tlaky a tieto veci? Tak... Nikdy som nepociťoval tlak, lebo som si bol istý, že akože to dáme pán, ale... Mm-hmm. Ale skôr by bolo zle, keďže dojem do štúdia a mám z toho zlý pocit, že zle rapujem. Mm-hmm. Ale keď mám pocit, že som nový, že je zás upgrade, tak som spokojný. A to, či to niekto zoberie, kámo, už som sa naučil viacej žiť tu a teraz, lebo čím viacej máš očakávania od nejakého od budúcnosti a bude to ináč, tak je to, že kvalita toho života bude podľa mňa... Vieš, nepomôže to človeku, keď úplne sa skýzuješ s niečím, čo ešte nevieš, ako bude. Však uvidíme, ako to dopadne. Kokos, ja som rád, že sme zabezpečení, že si môžeme robiť hudbu, aspoň teda ja to tak cítim. Ego možno ešte... Ty máš koľko? 36? Mm-hmm. Už 36 som pomaličky, že ono. Počkaj, 36... Ja si hovorím, že do 40... V 2013 som bol koľko? Ja matika. No, takto nejak podobne, jak ty. No, uvidíš, keď budem mať brášku 43, keď bude ťahať na 43. Ja ešte stále sa cítim taký, že wilden, že ešte budem dávať wilden nejakých pár rokov. A hlavne ako čo sa týka hudby. A ja k tomu pristupujem teraz, keď to robíme, sa snažím, aby každá skladba bola... Kokos, nemôžem povedať, nepoviem. Nehovor radšej, nechám sa prechápiť. Ešte som chcel povedať, že vieš, že... Treba brať aj do úvahy, že v istom veku, keď sa začneš na silu súťažiť o 10 rokov s mladšími repermi, kokos alebo aj o 15, tak môžeš vyznieť, že ti zajebal. Hej. Je lepšie pre mňa aj zarepovať si tak, jak to cítim. A ja som, že od 30-ky som prestal dávať si frikerské úplne účesy. Mm-hmm. Ale to neznamená, že musíš začať nosiť košele zrazu, ale pre mňa to znamenalo, že môžeš práve, že je to nový priestor, čo sa ti otvára, že môžeš prezentovať, vieš, elegantný hip-hop, elegantnejší hip-hop. Lebo som bol s háčmi niekde a boli sme, vieš, ja som vždycky sa bral, že pán kapuca, že chodiace kapuce, v kuse mám kapucu a potom, keď som sa objavil s háčmi, že všetci sme mali tie kapuce, tak už som chcel sa... Som cítil ak prirodzenú potrebu sa odlíšiť od nich nejako. A s týmto nejak prirodzene prišlo, že trošku som sa snažím skôr takú elegantnú, čo sa týka stylu. Čiže tiež možno ten Jay-Z je taký dobrý príklad toho, že sa dá ako keby s graciou starnúť aj v rape, že minimálne, nemusí človek... Minimálne sa dá na to odvolávať a to, ľudia to akceptujú, keď to povieš. No. Ale ešte sa necítim nejaké staré, ale akurát prirodzene sa cítim, že som urobil toho dosť a vychutnávam si... Teraz, že som na kontrafakte, že robím teda nový album Kontrafakt a strašne ma teší, že keď počúvam skladby, tak si hovorím, že proste je to inde. A to, či ako bude s tým úspechom nebude, tak na to absolútne nemyslím. Chápam. Chcel by som sa ešte opýtať možno priamo k tomu už novému CDčku. Prezaďte, koľko môžete. Chápem, že je to akože tým, aj aké sú tie očakávania, tak akože... No, a je sú? To jasné? No určite sú, ja ich vnímam. Teda určite ja ich vnímam. Že ľudia to nevnímajú, že je nový album, ale že je to lepšie ako to posledné, alebo lepšie ako era, alebo čo? Ja by som nepovedal, že to bude lepšie, ale skôr, že aké to bude. Jasne. Lebo vždy ten album bol úplne iný ako ten bude predtým. Iný. A podľa mňa o tom, že či to bude lepšie alebo horšie, to je už akože na každom človeku, ale to, že aké to bude. Ja sa cítim, že určite technicky som na tom najlepšie, jak sme kedy boli, aj navždy mi príde už trošku... Sú tam super flowy rapy, ale ešte toľko vecí som medzi tým našiel, čo sa dajú, vieš, upgradenúť, že do každej skladby môžem dať jednu, aby, vieš, ktorá je fenomén tejto doby, určite ešte aj veľa vecí tam sa tam nezmestí. Mám strašne veľa vecí ešte napísaných, čo to tam všetko malo byť, aby to zmapovalo tú real newsáckosť toho.
Na to by som sa chcel opýtať, na ten názov. Nedá mi to povedať, že teraz je na Slovensku obrovským ako keby fenoménom fake news a rôzne dezinformácie a takéto veci. Je to, má to s tým niečo spoločné vôbec? Má, že ja sledujem, že slovo roka, ako reper ma to zaujíma, Oxford to vydáva, alebo niekto, a bolo slovo roka, jeden rok bol ten smajlík, čo plače, ten smejúci sa, čo plače s tými slzami, potom bolo, neviem čo, tento rok je nejaký shelter pre utečencov. Ale... Áno, selfie bolo prvé, čo som zaregistroval. A to vtedy sa ma to akože začalo baviť, že to je mocné. A emoji bolo také slovo. Áno, áno, myslím, no, presne. A, ten, a jeden rok to bolo, myslím, keď Trump vyhral, tak to bolo, že fake news. A tak ma napadlo v nadväznosti na to, že my sme v podstate real news. My tiež možno, niektorí známi ľudia, hlavne známi ľudia, majú problém s fake news. Vieš, že on je to pre teba... Ale keď si vypočíš podľa mňa skladbu Real News, tak pochopíš, prečo sa tak volá. Hej, áno, známi majú niekedy akože problém s fake news, určite aj ty by si to tak cítil, kebyže o tebe niekto verejne vyhlási niečo, čo nie je pravda. Áno, kebyže som exponovaná osoba, ako ste vy. Som uver, ale na druhej strane treba rešpektovať tú slobodu médií, lebo za tú naši bojovali, alebo čo vieš, že je strašne dlho a je to vec, ktorá je tak vzácna. Už dneska sa niektorí politici v niektorých krajinách snažia to obmedzovať trochu, že vieš, aj zákonne, že do zákonov to dávať, ale to je podľa mňa nebezpečná cesta, obmedzovať médiá. Takže asi keď si verejne známy, tak by si mal sa naučiť znášať aj takéto nejaké klamstvá. Mal by si sa naučiť rešpektovať, či o tebe ľudia klamú. Tak rešpektovať asi nie, ale... No, ťažká otázka, lebo potom reakujem... Neviem si to predstaviť, popravde musím povedať. No. Musí to byť ťažké. Ej. Naučíš sa. Tak, jak sa naučíš, že v tvojom okolí sa nájde niekto, kto ťa ohovára, prvýkrát sa s ním stretneš, tak si povieš, že nechápeš to, že keď... Potom si zvykneš. A na to som si ešte uvedomil, že hiphopery sú možno posledné médium, ktoré je objektívne. No, a necenzurované. Presne, lebo Separ vie napríklad, že keď povie toto, tak ja mu to vytknem, prečo to povedal. Takisto ako on mne, že prečo si povedal toto, keď to tak není. Hneď si ideme po krku a to už sme si dávno toto nastavili. Medzi sebou funkčný, že ako náhle niekto není real, tak druhý rapper ho hneď upracuje a tým sa stále rap takým, ja to tvrdím, teda je to určite trochu nad prehnané, že posledné objektívne médium. To je veľmi zaujímavé. Chcel by som sa ešte spýtať, že album bude do istej miery bude do istej miery konceptuálny, alebo to bude skôr iba nejaký váš momentálny, mentálny stav, alebo nejaké myšlienky, ktoré idú jednoducho von a... Lebo sú rôzne prístupy k tomu, k tej tvorbe. Ja si myslím, že Kontrafakt vždycky opísal kokos dobu, alebo vysihol. Čo myslíš? No áno. Však je to život, je to život proste zas. Čiže 2013 bola iná doba, keď vychádzal Navždy a teraz mám pocit, že zase je to úplne iné, ale je to život, cítiš tam život. A skôr som povedal, že obraz doby roku 2020 alebo 19. Ja neviem to ešte posúdiť takto, ja keď som v tom moc hlboko, tak sa mi to ťažko posudzuje, skôr detaily viem posúdiť, ale tieto veci veľké, to je až tak nie. A asi hej, tie predtým boli obraz doby, určite sme obraz doby. Z chalanského pohľadu, jednoznačne. Pane Vráško, a konceptuálny nie je. Je to hlavne, koncept je ten, aby nebol jak jedna veľká pesnička, čo tiež neviem, jak dopadlo. Paťo hovorí, že sa mu to zdá byť, že je to pestré. Všetci traja už ste rodičia, to sa tiež vlastne zmenilo od toho, ako vyšiel posledný album. Tento fakt určite teda má vplyv na to, ako bude znieť teda nové CDčko, lebo to človeka zmení ako celok. Teda predpokladám, ja ešte deti nemám, ale predpokladám, že to tak je. Ako? No mierne, mňa možno nejakým spôsobom, že... neviem, Paťa ešte podľa mňa nestihol moc. Ten ešte krátko, tatko, ani sa nevyjadruje a mňa už keď by ma mal zmeniť, tak už na precedense som. Takže od toho sa nejak môj životný prístup nejak radikálne nezmenil, si myslím. Stále to cítim, akože pristupujem podobne k veciam už ako keď to bolo na precedense.
idem proste hľadám, idem do hĺbky, vieš, ja ak som chodil do školy, potom keby skončila škola, som neišiel do roboty a tak som zostal v študentskom móde a začal som študovať ten rap z takého pohľadu, ako keby vedeckého, ale vieš, že ako by to bolo, keby že je učebnica. Hej, rozumiem. Ne, ale není sú pravidlá žiadne, iba niekedy sa ti zdá, že toto by mohlo byť pravidlo. Na albume Kontrafaktu, od teda Bosku na rozlučku, vždy ste prekvapili nejakým bombastickým menom zahraničným, buď na produkcii, alebo na featuringu, najprv to bol Nate Dogg, potom to bol DJ Premier. Môžeme niečo takéto podobné čakať? Môžete to prezradiť? Ak nie, tak samozrejme je to v pohode, ale... Kto by tam mal byť z Čech, podľa teba? Z Čech? Alebo my si zahraničný. Ja som sa ako zahraničný. Ale už nie je taká doba, kámo. Zo zahraničia tam nebude... Nikto zatiaľ. Mali sme v riešení Eminema, ale... Ne, vieš, čo si myslím? Môžem vstúpiť do toho? Ale Paťovi sa neľúbi Eminem. Tak sa páči. Takže... Vstúpim. Že... Keď padol komunizmus a prišiel k nám rap, tak všetko, čo bolo americký, všetok americký rap bol pre nás extrémne fascinujúci, exotický, ale čím viac Slovensko proste rástlo, aj európsky rap rástol, tak je viacej hrdý na ten svoj európsky proste rap, vieš. A už není pre nás úplne fascinujúce, že kokos, musíš tam mať teraz nejakého Američana, alebo čo, vieš. Rozumiem. Lebo aspoň ja to tak vnímam. Áno, dobre, to vnímaš a v nadväznosti na to, tam tým pádom nebudú Američania nejaký úžasný, ale ľudia, ktorí presne to dokázali, robia teraz žáner, ktorý bol kedysi čisto, že americký, ale dokázali ho spraviť úprimne po slovensky. Ako my sme dokázali hip-hop, tak tam budú chalani, ktorí zase svoj žáner dokázali, ktorí zobrali z Ameriky, urobiť úprimne, takže tomu veríš, ale v slovenskej verzii. Rozumiem. Kedy si tom bol, vieš, taký tromf, lebo sme podľa mňa nemali ešte také naplnené kariéry, ale keď si zoberieš, už v Európe je dosť, kámo, legend rapových. V každom štáte. Ne? Už ten rap má akože svoju tvár, ten európsky, vieš, už to není, že frajerina, že... Áno. Jak keď si niekto v roku 2000 alebo 90-tych rokov, vieš, Francúzi zavolali Wu-Tang Clan, alebo... Jasné, úplne. Vieš, to už... To už vôbec. To už skôr také, že si splníš sen, že chcel som až vždycky, ale že premiéra, tak sa to tomu stalo. Tomu ver a presne aj, lebo dneska vidíš, že si ktokoľvek pošleš Juice WRLDovi, alebo proste hoci komu 10 úplne. Litrov, pošle ti feed, aj hoci úplne, ktorému úplne. Producentovi, lebo ich je toľko veľa, týmto že... Týmto to je aj, určite. Kedy si stal... Už je to dostupnejšie, vieš? Úplne. Rozumiem, kedy si to bolo o tom statuse skôr, ako keby, no. Totálne, no, bolo to aj nedostupné, boli extrémne drahí a proste si povedal, že ty kokos, alebo... Áno. A dneska tí independenti sú ochotní ti spraviť hudbu, Rich the Kid s tebou spraví feed, čak on má feed s môjim kamošom z Piešťan, ty vole, ktorého nikto nepoznal. Zdraví Mirez. Mirez PM. Poznám bráno, ešte len bude. Ďalej by som sa chcel spýtať, že vo všeobecne momentálne v rape je takým akože trendom, že keď už sú raperi, ktorí majú nejaký svoj status a niečo dosiahli vo svojom živote, tak začnú spolupracovať s tými úplne najmladšími. Jednak je to akože funguje to na obi dvoch stranách, ako keby, že jednak tí mladí sa môžu hrozne veľa naučiť od tých ľudí, ktorí sú skúsenejší, a tí skúsenejší ľudia zase môžu nabrať ako keby ten taký pohľad na vec, ktorý má ten o 15 rokov alebo o 10 rokov mladší človek úplne iný. Toto ste využili? Môžeme počuť nejakých strašne fresh mladých ľudí? Skôr Kontrafakt vždycky nesnažili sme sa hodnotiť nikoho umenie, či je umenie, to nie, to nemá, to nechcem posudzovať. Iba sme sa snažili vždy predstaviť sociológiu súčasných relevantných mien. Bez ohľadu na to, či tebe sa zdá, že to je umelecké, či nie, ale iba zostaviť sociológiu toho, čo je relevantné momentálne na scéne, bez ohľadu na to, koľko má rokov, koľko, vieš. A to sa snažíme aj teraz. Čiže zavolať tam tých, za českú scénu by som povedal, ktorí dnes sú relevantní. Čiže zase ten obraz doby, ako presne, keby, presne, ten, kto je hot vtedy, keď sa tak, to vydáva, tak ten. Tak. Bez ohľadu na vek. A dneska hlavne ešte halus. No. Že už nevychádzajú legendárne albumy, kámo. To je veľká pravda. No v Amerike. Prečo si myslíš, že to tak je? Lebo sa zrýchlila extrémne doba, ten dopyt, a proste ľudia si to tými sociálnymi sieťami nastavili tak, že keď ide karta, tak vyšiel album. Je ďalší. No, ale pozor, to je jedna vec, ale podľa mňa je to aj preto, že tie albumy stoja za hovno.
a ďalšia vec. Áno, ale dneska, ak má každý svoj kanál a proste veľa týchto, tak každý si svoju komunitu nejak krmí. Fajn, ale nejak z americkej, tie americké albumy, čo vychádzajú, každý si vypočujem a podľa mňa sa to začne, možno aj to tým trapom, tým, že v každej trapovej skladbe je tá istá hajtka. Proste... Nemyslím si, že je to tým. A keď si stíšiš trap... To 8-8. Keď si stíšiš trap, na takú, že úplne minimum, a že tak počuješ iba hajtku. A stíš si trap, daj si za sebou 10 albumov a budeš počuť od Spiešťan až do Prahy, budeš počuť iba to isté. Podľa mňa je toho strašne moc čade. A tá hajtka proste, on robí to také neumelecké, oni ani nevyhrávajú veľa Grammys. Však vidíš Kendrick, keď vydal album, ten posledný, tak za mesiac si nikto aj nespomenul. A tak on, jeho tam očakávajú. On akože dáva tomu prístup. Je to aj o tom, že musíš sa s tým bať. Musíš sa s tým, že on, a mne sa zdá, že oni sú totálne to zlenivelo, jak keby, že ten rap a ten prístup je taký, že už nepíšu tam nikto. Nemyslíte si, že je to aj tým, že vlastne nastúpili streamovacie služby a tu hudba je úplne inak, ako keby konzumovaná? Že vieš, si presne, je to konzumáciou. Nemusíš si kúpiť celý ten album, nemusí mať hlavu a petu vlastne, iba si človek povyberá 3-4 tracky, to si zoberie. Áno, niektorí teraz vydávajú dokonca, že dá tam 30 skladieb, lebo ide od toho streamovania, čím viac skladieb tam máš, tak tým proste, že bude album dlhšie hrať. Keď si dáš raz play, tak tým bude dlhšie hrať. Je to jak keby kokos ľudia. Ja pristupujem iba k hudbe, mňa zaujíma iba, či je tá skladba dobrá, tieto veci. Ale to je... ja mám pocit, že nová, že urobí sa album, turné a už sa skončilo. Dva klipy ešte. Ja som cítil precedens, ja tu na Slovensku ešte stále cítim. Okay. Ja cítim, že na Slovensku to je ešte stále v pohode, stále to tu je že odlíšiteľné, stále nevychádza každý týždeň možno album, možno aj áno, by si povedal. No ale dobre, keby si za... minulej dobe, nesociálnej, alebo keď začali sociálne siete, keby si každý rok vydával album, tak, alebo každou pol roka, tak by kúkal na tebe, že ti kúruje. Ale máš pravdu určite v tom, že a není to len o repe, že dneska vidí album a o týždeň už je to s tým, jak sú tie sociálne siete a každý deň vychádzajú strašne veľa serverov, strašne veľa správ, tak dnešný deň je niečo úžasné sa stane a už zajtra už je nový, už sa nie že sa zabudne, ale už to preondí na druhý deň ďalšia vec. To normálne vytlačí a áno, tak to je teraz strašne veľa informácií prichádza. Ako kapela Kontrafakt si myslím, že máte... Áno. Prosím, Mufi. Jasne, Mačko. Hovor, bračko. Dobre, zase som povedal to, že ako Kontrafakt máte strašne širokú cieľovú skupinu, že počúvajú vás ľudia, ktorí sú strašne mladí, ktorí sú v vašom veku a možno aj starší. Že keď ste tvorili tento nový album, vlastne každým albumom sa tá cieľová skupina ako keby zväčšuje a zväčšuje, že mysleli ste na to, keď ste to písali, že kto všetko vlastne to bude počúvať, alebo on, vlastne... Áno, ja ne. No, ja som bral, neviem si nájsť jedného človeka, ktorý by zahŕňal všetky skupiny. Chvíľu si predstavujem, že OK, že toto sa bude, môže ľúbiť môj bratrancovi Filipovi. Potom si poviem, že OK, že toto je super, to sa môže ľúbiť Bagošovi a toto babe. Ale chcel by som si nájsť celý čas niekoho, že jednu personu, ktorú si môžem predstavovať stále a bude zahŕňať to. Bude ja to napríklad na tým to nerozmýšľam. Ja chcem proste si žiť vieš, v nejakej svojej pravde. Ja až dodatočne. To, čo cítim, že dávam von a zanechám po sebe to, čo som nahrával, vieš. Nechcem dávať, že dneska je doba bisexuálov, tak budem proste rojiť skladby pre bisexuálov. Proste počúvaj, keď bola doba, Paťo bol, vždycky si držal takú líniu, že neprekročil, aj keď bola houseová doba, tak spravil house, ale bol rešpektový, akéby. Rytmus vždycky robil rešpektové veci, každú jednu, akože má možno Sanela, ale tam cítiš takú stokarčickú úprimnosť, alebo onej, vieš, že najmäkšia možno jeho skladba Paťová bola... Príbeh. Nie, vôbec, tam si po... OK, dobre, možno. Povedal aj by som inú. Aj sám bola taká celkom... Áno, ale Paťo vždycky, každý, keď ja som napríklad išiel do Ameriky a chcel som niekomu tam niečo pustiť, tak dalo sa z mojich skladieb, vieš, keď som mi pustil Žijeme len raz, tak to mohli brať, že to je proste nejaká európska ona, vieš, sranda, ale rytmusové klipy,
ktorékoľvek pustíš všetky jeho v Amerike, tak tam vyznieva ako rešpekt toho, že normálne, vieš. Tak to už je aj kone asi, aký máš prejav. To sa mi na tom ľúbilo, ale, vieš, ale neverím, že si to vedel, že to bral do úvahy, že on jak keby to tvoril pre amíkov vždycky, aj klipy hlavne. Ja som to tak nikdy nebral, hoci kedy som tam pchal hociaké gáčovské veci. Ďalšia otázka by možno viac na teba, Paťo, že momentálne vidíme na československej scéne, že sa strašne veľa experimentuje práve. Že experimentuje sa so zvukom, experimentuje sa s tým, ako niekto má vokálny prejav, počujeme Gleba do elektronických bytov, počujeme do Ketina, ktorý má úplne iné veci. Ty si bol vždycky človek, ktorý sa experimentov nebál. Budeme sa na nejaké experimenty tešiť aj na tomto CDčku? Mám tam inú polohu, ne? Mám. Experimenty. Neberiem to. Experimenty, ja vnímam, že experimentujú. To môžeš akože dávať, ale ja sa snažím tých experimentov spraviť pesničky. Rozumiem. Okay? Vieš, že... Upratať to nejako a dať tomu formu, áno, rozumiem. Tomu ver. Budeš tam cítiť kreativitu. Ale a toto presne. Veľmi sa teším, to bude to super. No, že to není, že ono, že naučené niečo, ale normálne sme sa snažili, že kokos nechcíti, že som zapojil kreativitu. Hovorili ste aj o tých videoklipoch, mňa vždycky zaujímalo. Teraz možno prejdem do takých, možno mojich takých osobných fanúšickejších otázok, ale mňa vždycky zaujímalo, že do akej miery, alebo teda aký bol ten proces pri výrobe tých klipov, lebo vždycky tie klipy boli strašne super, boli kreatívne, bolo mi vidno, že ste do nich jednak akože investovali určite viac ako ostatní ľudia na tej scéne. Lebo stokujem vonku je obyčajný klip, vieš pre mňa. Nie, je tam moje srdcov, aj či tam došli tí ľudia. Alebo vieme to proste predať tú frajerinu, alebo ja neviem, Do akej miery vstupujete vytvorivo, že robíte to tak, že napríklad si nájdete nejakého človeka, ktorého tvorba sa vám páči, poviete mu, že viete čo, spravte mi na toto klip, alebo je to taký váš input do toho tvorivý? Môžem? Áno, Pavelka bol taký, že točil niečo, nejaký nápoj energický, som videl, jak sa to volá? Backstage video nejaké? V dobe, keď išli tie backstageové videá, dneska to už nejde. A videl som, že má talent na strih, až tak správame nejaký klip, tak sme niečo spravili. A na základe toho treba zvíjiť, že bolo stokujem vonku. Ako keby si videl, aký má klip, čo nevydal. Ja som z toho hotový. No. Strašný má klip, na one v ruke, on, teda v počítači. V rukave. Ešte nevydal, to ide, Bráško, lebo vychádza ešte dokument. No, a to všetko bude. Paťo mal tieto veci totálne pod palcom. Ja som vždycky sa snažil dávať šancu, že novým. Jasné, to všetko je, to sa stále motá. Že buď autentický, že poďme točiť, ideme hoci čo, ale vieme, že ten kameraman alebo režisér má isté kvality, že to nedojebe, aj keď budeme robiť autentický. A potom sú takí, že ktorí zavolajú, alebo sa ozvú, povedia, že ich chceli robiť. Na základe toho veľmi jednoducho poviem, Bráško, ukáž, čo si robil. Keď robil dobrú robotu, tak sa mu môžeme zveriť. A buď pošle nejaký scenár, ktorý je plný výpadov, a my to okresáme a ide sa. Ne, ale to sa točí skôr. Čiže vlastne spolupracujete s tými ľuďmi, ako keby... Tak buď máme rejserov alebo kamarádov, ktorí sú na našej vlne a sa dohodneme, že čo ideme urobiť. A potom z toho vzniká to, lebo spojíme, že našu kreativitu z jeho, náš prejav, kokos s jeho strihom, on dajme tomu ťa pozná, že... Hej. Lebo je to o obrázkoch a on vie, že kde na tých obrázkoch vyzeráš dobre. No jasno. To je veľmi dôležité, to tu nikto nerobí, lebo je veľa rejserov, ktorí majú že niečo vyštudované a namotávajú sa, že to má ísť podľa knižky nejakej, ale hipopové klipy o tom nejsú. A niekedy aj to, že či máš v konečnom dôsledku červenú alebo zelenú mikinu, spraví úplne aj to kľúčové niekedy pre ten klip, keď ide o tie farebné spektra a tieto veci. To je tiež strašne veľa, že? Ďalšia otázka, už sa pomaličky ku koncu blížime, bude na turné. Všetci čakajú turné. Už aj o tvojich symfonických orchestroch sa ani nemusíme baviť, lebo tie naozaj tú latku dali strašne vysoko. Egova šnúra pred koncertov boli tiež, ako mali jednak boli veľmi technicky ďalej, aj mali výborný ohlas. Je mi jasné, že asi neprezradíte nejak akože veľa, ale povedzte, čo môžete. Zvlášku, bude to najďalej tak, jak sme robili doteraz. Lebo ja to beriem iba z pohľadu, že koncert je pre ľudí úplne iba, hlavne. A ľudia dneska chcú vidieť niečo nové. Vieš, že... Takže určite sa budeme snažiť prieť. Chcú vidieť novú show. Chceli by, vieš, proste to... Je to pekné a ja by som chcel vidieť niečo pekné nové, takže to sa budeme snažiť spraviť. Bráško, orchester bol nový level.
niečo nové na Slovensku, že predstava. Tak sa to má robiť. A veľa ľudí už určite videlo naše koncerty, keďže sme tu už dlho, no. Takže im treba zase ukázať niečo nové. Presne, aha. A nemôžeme si dovoliť, že takto chceme robiť, taký to bol orchester a teraz dojdeme s niečím, že budeme vystupovať po diskotékach. Jasné, jasné, rozumiem. Musí to letka iba ísť hore. Vždycky, aj na to sú ľudia zvyknutí a je super, že to tak aj robíte. Ale môžeš robiť, čo chceš dneska. Môžeš, môžeš, ale akože vízia je taká, že, hej. Že posunúť. No Kontra vždycky, keď sa objavil s projektom, tak to posunul. Možno zadefinoval. Skôr teraz by som povedal, že to je také prirodzené, že už to není, že podvedome, že s tým žije, že musíme zadefinovať, vieš, že vôbec proste sme skúsení, veľa sme toho nahrali, ja sme presvedčili ľudí, že vieme robiť tie skladby, ideme ďalej. A mám na vás poslednú otázku, ktorá bude asi taká najviac fanúšická zo mňa, že mne sa vždycky páčilo strašne to, že Kontrafakt vždycky vedel nájsť aj v tom rozhovore, čo bol ten veľmi, ďakujem vám pekne, ten veľmi hlboko v repe ste hovorili, že keď ste tam hovorili o tých fotkách, takže Kontrafakt je o tom, že od pasa hore ukazuješ, aký si dobrý reper a od pasa dole, ako máš strašne v P a že proste... Okay, tak si to pochopil. Tak, to, tam, tak si to povedal. Ja som to tak pochopil. Ja? Áno, myslím, že áno. Že od pasa hore je to, že ukáž, aký si dobrý reper a od pasa dole je, že ukáž, ako strašne máš nasolané. Dobre. Ale to napríklad sa mi strašne páčilo, lebo pre mňa vždy bol Kontrafakt absolútne skvelou, ako keby balansom medzi takým tým vážnym dobrým rapom a tým, že sa absolútne vážne neberiete, že je to strašná sranda pre vás a z tých CD-čiek je hrozne cítiť, že sa pri tom hrozne dobre zabávate. Všetci, že je to akože strašne dobre strávený čas a tak. Budeme môcť čakať niečo takéto aj od nového Kontrafaktu? Nejaké vtipky? Je od neho. To Paťo má tiež na srdci. Ja som taký typ, jak moja milá mama. Ona bola vždycky taká, že skôr na vážnejšie, aké by veci. Ale Paťo je extrémny komik. Bráško, primitívny humor svojím spôsobom. Sme domysli my. To, čo teraz všetci robia, tí chlapci, čo točia, tak to je všetko Murdar do Mulano Tour. Ten náš humor. To bol taký spôsob ešte... ten spôsob rozhovory. Vtedy paralelne vychádzal Jackass na MTV v Amerike a to bolo presne také podobné, no. Že také tie zakulisné extrémna, zabery. Extrémna tupota, ironia, vieš, sarkazmus. A dobrá náhoda z toho zašala. Strašne vám ďakujem chalani za rozhovor a veľmi sa teším na zväčko. The Mag! Ďakujem. The Street!